Čiže dámy a páni, dneska ideme hrať hru, ktorá sa volá Blade and Sorcery. Takže ideme na to, bang. Toto je moja postava, hej. Nevyzerá úplne jak ja, ale nič bližšie sa nedalo. Väčší pupek nešiel, ale tak to je život. Čiže play. Táto hra je o tom, dámy a páni, toto sme my. Hej. Seva hoši, seva čajočky, čaute boy, yeah, jak sa máte, dubnem tu trošku, aj keď je to dead meme, môžeme tu trošku aj, hej, môžeme tu nak aj poriadne poflosovať, není problém, hej, môžeme dať takto ruky v pesť, hej, poriadne, môžeme sa takto poriadne biť, hej, kľudne není problém, hej. Čo je ale pecka na tejto hre, je, že funguje dosť z veľkej časti na fyzike, čo znamená, že ja dojdem k stolu, hej? Čavo, čo tu ja? Poriadna šálka, hej? Počkaj, ja som vyšiel z môjho kruhu. Oh, sorry, cheat. Sorry, cheat. Mám tu šálku, môžem si ju hodiť. Chytiť druhou rukou, hej? Není problém, môžeme ju zase hodiť. A spadne mi na zem, lebo fyzika proste, chápeš? Každopádne sú to aj trošku lepšie vychytávky. Môžeme tu nachytiť stoličku, posunúť si ju. Môžeme ju chytiť dvoma rukami a zahodiť ju do faka, lebo fyzika proste, chápeš? Lenže VR-ko je trošku lepšie ako realita, hej, čiže zoberiem stoličku, môžem ju takto pekne zdvihnúť a pritiahnuť si ju k sebe. A mám zase stoličku, ale je trošku ťažká, vidíte, že nejde tak rýchlo, ako by som chcel, čiže keď ju chytím dvoma rukami, tak môžem s ňou oveľa lepšie manipulovať, zahodiť ju a môžem aj ten koš hodiť a pacnúť ho po niekom. A to platí pre všetko, čo sa tu dá proste hýbať, čiže mám tunak šálku, dám si ju bližšie, dám si ju ďalej, dám si ju bližšie, chápeš? A pacnem ju do faka, pretože ju teraz nepotrebujem. Čo hovoríte na to chat? No, jak vy to vidíte? No, lenže, ešte vám ukážem pecky. Toto sú zatiaľ iba že nábytok a hovadiny. Lenže, keď vám ukážem to, čo je na hornom poschodí, reálne v tejto hre, keď idem takto, tak je pomaly, keď robím toto rukami, idem rýchlejšie, okej? Okay? Je to proste trošku také, trošku, nechcem to povedať tak, ale je to trošku jeblé. A teraz vám budem chrbtom, to není púvico. Nevadí, každopádne. Tu tak máme napríklad, čo je zaujímavé pre ľudí, ktorí nehrajú, ale iba hlavne kúkajú, sú luk a šípy. Vidíte, že fyzika, musel som to odtlačiť. No, vidíte, že teraz držím tento šíp takto, hej? A keď sa ja budem s niekým biť a budem mať šípy, tak môžem ten šíp chytiť takto, poposúvať si na ňom ruku, hej? Čiže ja si môžem ten šíp kľudne dať až... No, počkaj. Ja sa v tom úplne neorientujem. No môžem ho mať proste takto a do čoho ho zapichnúť, hej? A zostane v ňom. To je napríklad haus. Kde mi zmizol luk? Kde zmizol luk? Vidíte, že nám je to úplne dovadená tá hra. Každopádne, keď mám teda takto ten šíp, tak ho proste môžem takto bodať do ľudí, hej? Môžem ho poriadne bodať do ľudí. No a vidíte, že sa môžem nemaj zaseknúť. No ale keď to držím tu, tak samozrejme... Hej, funguje to úplne krásne, čiže a môžete proste, kebyže moc chcete s jedným šípom, môžete proste rozbiť úplne všetkých. Nezabudnite si ho dať pekný krát. A keď to moc natiahnem, kúkajte, tak normálne spadne ten šíp. Je v realite. Hej, čiže je to fakt hlavne o tej fyzike, čiže bang, trošku hanzo, hej, trošku malinko ten hanzo tam je, okej? Okay? Čo hovoríte, čet? A dneska proste si ukážeme, ako krásne dokáže fungovať VR-ko s takouto fyzikou, hej? Čiže máme tu na čava, ja si dokážem takto spomaliť čas, BAM! A necháme v ňom ten meč. Takto ho chytím za rameno a môžem ho z neho zase vytiahnuť. A zahodiť ho a BAM! A môžeme sa zatiaľ hrať s týmto druhým čavom. No poď. BAM! Mám ju, chlapci! A povedzte mi, že toto není cool, chápeš? No poď. Toto je very easy mod, lebo nemajú štíty. Oh shit. Poď. Kámo, chápeš? A teraz kúkaj. Dám si znamenie. Aha, ja nemám tu manu nekonečnú, mne sa to vyplo, keď som sa vrátil do arény. Dobre, to musíme nejak inak vyhrať. Oh shit, to bolo tesné, chlapci. Kúkajte sa, hej. Bang. Bang. No poď.
Poď. Ty hajzle. A vy, tam je stena, kde sú také ihly. Bang. Wow. No počkaj. Dobre, idem si po meč. To v čajke zostal meč, tak si ho zoberiem. Si ho pojíčam na chvíľu, no poď. Sekeru, štít, kopí, skús rukama bez zbraní, štít ako Kapitán Amerika. Tomu ver, kámo, Kapitán Amerika! Keď už tí Avengeri idú von. Dobre, dáme si teraz len. Kapitán Amerika kolo. Alright, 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 to sa mi páči. Tak kúkajte za hej teraz. Ešte žiješ? Dobre, hotovka. Dobre, spomalíme si to. Čajku skočím. BAM! BAM! Wow! BAM! A už je ďalší. Ups. Tak poďte, ty kokos. To je OP! Však ich to zrazí na zem proste. Ne! No poď. No tak ty si riadne gramblava. Oh shit, mne to vypadlo z ruky. Out! Suče. Môžem ich aj podkuť, kúkajte. idem sa dohyvovať. Rýchlo, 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 bež. Fú, no poď. Hoho! No daj mi ten štít. Daj mi ho! Tak pozeraj sa. Bang! Bang! Kámo, toto je proste najviac BDS hra, ako som kedy hral. Ešte žiješ? Tak to nie. Ty kokos! Chat. Toto bolo amazing. Kladivo tu není, to by som chcel. Wave 3. Tu sú aj mágovia, chat. Oh shit. No poďme na to. Tak budeme aj blízkať. Ja budem teraz taký Gandalf, že dám si, že bam. A budem proste, že... Počkaj, ja tu manu by som si mal, ne? Debugnúť, počkaj. Hoši, čakajte. Čo som povedal? Dobre, hoši, poďme na to. Nech vám není hamba. Bang, chlapci, Gandalf došiel, no čo môj? Aha, dobre ty. No dobre, kamaráde. Nepodkopím ho? No tak ty si riadny somrak. Daj mi naspäť tú kopiu. Ne. Nič také sa nekoná. Wow, to čo tu mám, kreslo? Jo. No boha, veď toto sa nedá hrať takto. Ja to vyber z neho. Boha, pixi. Toto sa nehrá vôbec dobre, chlapci. To je veľký chaos. On ma zabije. Opováž sa čarovať. Tam máš. Čo tu mám? To sa nedá hrať v týchto podmienkach. Kde sú?
Ne! Chápeš, kvôli lampe skápem, ty kurva jedna plešata, hneď ju idem rozbiť. No poď. A ja som si nezapol znamenie, že čo mi vadí. Dobre, musím si zapnúť znamenia. Mám jedno. Mám druhé, tak poď. Počkaj, opač, tak. No a teraz poď. No vážne? Neskúšaj to ani moja. Ja sa bojím už ich podkopať, lebo zase tu rozbijem nejakú lampu. No dobre môj. Nič nebudeš čarovať. Dobre, týmto si môžem kupovať čas. Moja? To je jaká sučina, to ste videli? Ha, lol. Nejaký hyperloop? Dobre moja. Tak, poď. Tak je hodný. A ty, môj zlatý, ty si sa čo snažil, mi povedz. To si neurobil. Prejdem sa napiť niekde. Čet, kryjte ma. Kryjte ma, musím sa napiť. What the fuck? Dobre. To musí zatiaľ stačiť. Nie. Dobre. Nie. Dobre, môj zlatý. Dobre, on sa upne tým, že padá. What the fuck? OK. Toho vyplo hneď, chlapca. Moja. What the fuck? Ty kokos. Máme tu prvých archerov. O nie! Á! Hovada! Oooo! Tak toto vám, chlapci, nedarujem ja. Čekujte sa, hej? Tak nič. Oni sa vedia uhnúť. Jasné, buchni sa mi v ňom! Vyber to! Tam máš. OK. No tak na týchto chlapcov a archery vôbec nie je dobrý nápad. Ty vole! Čo mám robiť? Ja sa bojím! Dobre, enter mŕtvy. OK. Oh shit! Toto ma nebaví s tými archermi. Dobre, chlapci. Kapitán Amerika. Ty sú mŕtvi? Nie sú. Daj mi rovno nový štít. Oh, dobre, máme taktiku. Chat. Kde mám... Lahni! Tak poďte. Daj mi robku a ideme na to, chlapci. Teraz nemáte šancu. Čo ideš so mnou, degeško? Ja si ich musím prehodiť. Počkaj.
Hovado! Učíš účke! No, kde si? Poď! Čo sa mi uhýbaš? Kokos! Shit! Oh shit! Robku! Ten zraní Robka, to je môj štít. Oh! No dobre, tak tento štít ti vrátim veľce rád, kamarát. Tak, poď. Ty si ho chcel. Je tvoj. Debilko. Tak poď! Strieľaj! Strieľaj! To ešte niekto žije? On sa postavil! No dobre, kamarát. Najprv tvojho kamoša dorobím. Vyť! Strieľaj do chrta, ten bazmek. Ty ma chceš fakt nasrať, kámo. Takú ti tam flásnem! Čet, bola to sranda, dosť som sa zabavil, ale už mi je fakt zle. Jo, takže to tu utnem. Lebo fakt sa dogrcam. Joj, boa pixi, to som tu povypínal rýchlo. Kúkajte sa, jak mám otlačené to VR-ko. To je skvelé. Toto namiesto cvičenia, to je... Kebyže mám ešte tie na celé telo tú kravinu, ja by som reálne pacol gameplay zo Skyrimu. Že s celým telom prejsť Skyrim. To by bolo celkom jeba challenge. To by bolo skvelé. Dobre ľudia, každopádne, o pol, alebo možno už teraz, vám vychádza videjko na hernom kanále, tak si ho nezabudnite kuknúť. Zajtra hashtag me, ok, bude štvrtok, takže trošku malinká zmena, ale dneska sa to fakt nedalo, jo. Ale každopádne som mega rád, že ste došli, neviem koľko vás tu teraz je. 704 vás tu je, noci koky. Poriadne na VR-ku. Takže díky, že ste došli, choďte si kúknuť nové videjko na Duklok Plus a vidíme sa. Zatiaľ sa majte a čau.